Práca s fotkami v centrálnej fotogalérii. Po výbere centrálnej fotogalérii, ktorá sa nachádza v úložisku dát, a vybratí projektu a časového obdobia, dátum od do, si dáte vyhľadať fotky za dané zvolené obdobie. Následne môžete podržaním a stlačením fotky vyberať jednotlivé fotografie, ktoré chcete poslať jednoduchým kliknutím, následne stlačením na Magic button vyberiete možnosť napríklad poslať e-mailom, otvorí sa vám okno, kde do predmetu vložíte fotky zo SalesAppu alebo inú správu, e-mail užívateľa, ktorému chcete poslať fotku. Systém vám ponúkne, respektíve tu sa píše ten text správy a príjemcu vyberiete kliknutím sem. Tak, správu máme pripravenú, dáme odoslať a správa sa posiela veľmi rýchlo dotknutej osobe. Ďakujem.